Zdravím všetkých, ktorí sledujú toto video. Volám sa Ľuboš Maliňák, som majster sveta a niekoľkonásobný majster Európy v klasickej kulturistike, dlhoročný člen slovenskej reprezentácie. Prostredstvom série krátkych videomonologov by som vám rád predstavil vynikajúcu švédsku spoločnosť, ktorá ponúka vysokokvalitné doplnky športovej výživy, vhodné pre všetky druhy športov a pre všetky vekové kategórie. Táto švédska spoločnosť je na trhu od roku 1997, takže má už takmer 20-ročnú tradíciu a v súčasnosti je jednotkou na škandinávskom trhu, kde je najvyhľadávanejšou a najpredávanejšou značkou. Prostredstvom série krátkych videí vám postupne predstavím celé portfólio tejto výbornej značky a ukážem vám, v čom spočíva jej kvalita a výhodnosť.